Je piatok, podľa mnohých najkrajší deň v týždni. Začínajú správy po slovensky, vitajte. Na Pešteri sa dnes skončili spoločné taktické cvičenia s bojovou streľbou pod názvom Výchor 2024, na ktorých sa zúčastnilo vyše 2000 príslušníkov vojska Srbska a okolo 350 kusov vojenskej techniky. Pri závere cvičenia bol prítomný aj prezident Srbska a hlavný veliteľ vojska Aleksandar Vučić, ktorému hlavnú správu nahlásil major Đorđe Simić. Okrem prezidenta sa na záverečné cvičenie prišli pozrieť aj viacerí ministri vlády, predseda Republiky Srbskej Milorad Dodik, členka prezidentského tímu Bosny a Hercegoviny Željka Cvijanovičová, lídri Srbov v Čiernej hore a ďalší. V rámci cvičení sa používali okrem tradičnej techniky aj modernizovaný radar Žirafa, dróny tzv. Vrabce, platformy tzv. Malý Miloš, ďalej tanky, samohybné húfnice, obrnené vozidlá, lietadlá, helikoptéry. Diaľko ovládané lietadlá cvičilo sa aj s protilietadlovými systémami, so systémami na detekciu a rušenie bezpilotných lietadiel a podobne. Dnes sa naplnilo 11 rokov od podpísania bruselskej dohody, no dodnes nie je formované spoločenstvo srbských obcí, na ktorého založenie sa vzťahuje prvých 6 bodov a ktoré tvorí základnú kostru tohto dokumentu. Okolo textu dohody, ktorá sa formálne volá Prvá dohoda o princípoch normalizácie vzťahov Belehradu a Prištiny, sa rokovalo 6 mesiacov pred podpísaním a pri podpisovaní sa pod dohodu podpísali traja. Za Belehrad dokument podpísal vtedajší predseda vlády a dnešný šéf diplomacie Ivica Dačić, za Prištinu Hašim Tači, ktorý v tom čase vykonával funkciu premiéra tamojších dočasných inštitúcií. Tretí podpis v mene Bruselu dala pod text dohody vtedajšia vysoká predstaviteľka Európskej únie pre zahraničnú politiku a bezpečnosť Catherine Ashtonová. Dačić dnes skonštatoval, že Priština ani po 11 rokoch nemá v záujme formovať spoločenstvo srbských obcí, ale je to jej medzinárodná povinnosť. Aby Tači dohodu podpísal. Je to podľa neho smutná epizóda, respektíve smutná realita, že dôveryhodnosť Európskej únie je veľmi otázna. Ako Dačić uzavrel, v blízkej budúcnosti by mala Catherine Ashtonová navštíviť Belehrad a to bude príležitosť, aby sa jej osobne opýtal, prečo dodnes nebolo realizované nič so záväzkou Prištiny z tejto dohody. Od dnes začali práce na rekonštrukcii asfaltu v centrálnej časti Starej Pazovy a tieto práce potrvajú 10 dní. Práce sa budú robiť parciálne, takže úplná odstávka premávky v centre šoférom nehrozí, ale doprava sa bude odvíjať spomalene, sťažene a preto zodpovední apelujú na vodičov, aby využívali radšej alternatívne smery, teda vedľajšie ulice, ktoré neprechádzajú priamým centrom. Vojsko Srbska má na pondelok 22. apríla naplánované cvičenie streľby z pešiackých zbraní. Cvičenie sa bude realizovať v pondelok v čase od 8. do 14. hodiny v zóne, ktorá sa nachádza medzi Novou Pazovou a Novými Bánovcami a tiež južne od cesty, ktorá spája Starú Pazovu a Staré Bánovce. Z vojska Srbska apelujú na občanov, aby v pondelok od 7.30 sa nezdržovali v týchto častiach, aby tu neprechádzali, aby odviedli zo spomínaných území dobytok a osoby alebo dobytok, ktoré v uvedenom čase na uvedenom území utrpia nejakú škodu, nebudú mať právo na odškodné. Hranice zóny budú označené veľkými červenými vlajkami a na príjazdových cestách budú strážnici, ktorých pokyny musia občania bezvýhradne rešpektovať. Po skončení akcie všetky červené vlajky budú odstránené a strážnici sprístupnia cesty. Je prísne zakázané dotýkať sa a zbierať časti nábojov. Ak občania také nájdu, okamžite treba informovať políciu. Ak kvôli vojenskému cvičeniu občania utrpia nejakú materiálnu škodu v zóne výcviku, treba o tom ihneď podať písomné hlásenie na vojenskú poštu 9858 Batajnica najneskôr do 20. septembra. Piatok sa menia ceny pohonných hmôt. Najbližších 7 dní liter eurodieslu bude stáť 206 dinárov a liter benzínu BMB 198 dinárov. Oproti minulým dňom cena dieslu ostala nezmenená a benzín zdražil o 3 dináre za liter.
V teplejšom počasí ľudia čoraz viac času trávia vonku, v záhradách, prírode, na prechádzkach a môže sa stať, že sa im do kože zahryzne kliešť. Je to ektoparazit, čo znamená, že na to, aby prežil, potrebuje telo hostiteľa. Čím dlhšie je kliešť prisatý k telu, tým je vyššie riziko infekcie. Tento drobnúčký chrobáčik totiž môže byť prenášačom boreliózy. Kliešte sú najčastejšie na stanoviskách ako lesy, trávnaté plochy a časti zarastené krovím. Najaktívnejšie sú dvakrát v roku, od marca do júna a potom od augusta do októbra. Ako pre RTV Stará Pazova povedala farmaceutka Néda Ďordevičová, existujú viaceré prípravky, ktoré chránia človeka pred kliešťami a asi najefektívnejšie sú tie s obsahom ikardínu, ktoré sa môžu používať pre všetky vekové kategórie od 6. mesiaca veku. Chránia nielen pred kliešťami, ale aj inými druhmi hmyzu a dať si ho môžeme aj na tvár s výnimkou očí. Ak si na koži všimnete prisatého kliešťa, tak nikdy ho nevyťahujte na silu, nepoužívajte oleje ani alkohol či mydlo, žiadne prostriedky na mylné uľahčenie, pretože kliešť môže do tela vylúčiť toxíny. Najlepšie je odstrániť ho trpezlivými kruhovými pohybmi alebo navštíviť lekára, ktorý postihnuté miesto na záver aj správne dezinfikuje. Doktor Marko Nikolič hovorí, že zahryznutie kliešťa človek necíti, pretože kliešť pritom vypustí látku podobnú anestézii. Postihnuté miesto je potom iritované, začervenanie kože po pár hodinách vymizne a v opačnom prípade, ak sa stvorí fľak, ktorý sa bude zväčšovať, tak okamžite treba kontaktovať lekára. Extrémne oscilácie počasia zanechávajú čiastočné následky v ovocných sadoch, no napriek tomu dážď bol vítaný, vlahu potrebovali ako stromy, tak aj zelenina a obilniny. Nikola Kosanovič zo Starých Bánoviec obišiel svoj sad, ktorý už pekne kvitol a rozvíjal sa, no teraz sa situácia bohužiaľ zmenila k horšiemu. Ako povedal v rozhovore pre RTV Stará Pazova, kvitli mu slívky a marhule, avšak kvôli ochladeniu a vetru asi 80% kvetov odpadlo. Na slivkách sa dokonca zjavili aj červy. Počasie je nepredvídateľné. Minulý týždeň teploty okolo 30-ky v sade zalieval systémom kvapka po kvapke a teraz sú rané teploty len okolo 4 stupňov. Na pláne mal aj ochranné postreky, ktoré však teraz kvôli nahláseným dažďom robiť nemôže. Ťažkú situáciu zažíva nielen on, ale aj ostatní pestovatelia. V lepšom stave sú jablká a hrušky, ktoré dokvitli pred 2 týždňami. Aj tu je však riziko, lebo zmeny počasia a veľká vlaha podporujú rozvoj rôznych ochorení a škodcov. Čo sa týka polí, ako povedal agronóm Jovan Stošič, kukurica aktuálne počasie zniesla celkom dobre, soja pekne klíči a mierne škody sú na pšenici, ktorá už vchádza do fázy klasov a to je obdobie, kedy ju treba ošetriť proti fuzárii. V minulých dňoch napadlo okolo 20 litrov dažďa a agronómovia sa obávajú, aby to nebolo ešte viac, tak ako predpovedajú meteorológovia, lebo by sa meškalo s potrebnými ochrannými postrekmi. Na republikovej súťaži z podnikovej informatiky, ktoré sa konali minulý týždeň v Kruševci, žiak 4. ročníka ekonomicko-obchodnej školy VUK Karadžič v Starej Pazove Andrej Lakatoš získal prvé miesto a stal sa najlepším v Srbsku. Na republikovej súťaži sa zúčastnili žiaci zo 7 škôl zo Srbska a konkurencia bola veľká. Táto súťaž má tradíciu vyše 30 rokov a poprvýkrát vyhral žiak zo Starej Pazovy. Andrej za úspech vďačí aj svojej mentorke, profesorke Milici Narančičovej. Tým, že Andrej vyhral prvé miesto, podľa pravidiel sa republiková súťaž bude na budúci rok konať práve u nás v Starej Pazove a je to pre Andreja česť, že sa jeho škola bude môcť ukázať v najlepšom svetle a uhostí mladé talenty z celej krajiny. V nedeľu sa v Golubinciach od 11. hodiny bude konať jedno veľké kamarátenie pri príležitosti Dňa planéty Zem. Združenie na pomoc osobám s poruchami v rozvoji, Oáza Golubince a ďalší partneri pozývajú všetkých na celodenné kamarátenie, kde sa budú sadiť kvety, hrať šach, pikádo, basketbal. Pripravená bude kreatívna dielňa, recyklovanie, súťažiť sa bude v príprave kotlíkových jedál a chýbať nebude hudobno-zábavný program. Akciu podporilo ministerstvo práce a sektor pre ochranu osôb s invaliditou Srbsko bez bariér. V nedeľu v Golubinciach na Maradičkej 43 od 11. hodiny.
Dávame vám do pozornosti aj program na nedeľu večer. V divadelnej sále v Starej Pazove sa o 19.30 začne folklórny večierok. Na pódiu sa okrem členov z KUSu hrdinu Janka Čmelíka predstavia aj hostia zo Selenče z kultúrno-umeleckého spolku Jána Kolára. Vstupné je 300 dinárov a podujatie sa nesie pod názvom Rozprávala mi stará mama. Začína sa koncert, ako bolo na jar upratovanie, ako prebieha Veľká noc. Znázornené je aj to, že v Selenči sú rozličné dve nárečia, čiže sú tu aj katolíci a evanjelici, čiže aj na to sme prihliadali. Budete tu vidieť zvyky svadobné, ktoré sú aj dodnes niektoré sa dodržiavajú v Selenči. Ďalej Lucka, Mikuláš, Vianoce a tak ďalej, čiže celý ten priebeh roka, ktorý sa už či dodržiava, alebo voľa kedy, ako nám to rozprávajú teraz staré mamy, ako to my vieme zachovať. Včera vo veku nedožitých 63 rokov náhle zomrel Jan Hlaváč z Báčského Petrovca. Bol to dlhoročný spolupracovník pri vydávaní vojvodinských časopisov a kníh. Pracoval v novinovo-vydavateľskej ustanovizni Hlas ľudu, v tlačiarni Kultúra a v Slovenskom vojvodinskom vydavateľstve. Bol členom Združenia novinárov Srbska, Fotokino-videozväzu Vojvodiny, šéf-redaktorom časopisu Rovina, technickým a grafickým redaktorom mnohých publikácií, bol fotografom a venoval sa aj vizuálnej poézii. Mal 5 samostatných výstav fotografií, ktoré uverejňoval aj v tlači. Je zaradený do fotomonografie Dnevníka Vojvodina a do 6. antológie Fotografie Vojvodiny. Pohreb Jána Hlaváča sa konal dnes o 13. hodine v Báčskom Petrovci. Čest jeho pamiatke. Volejbalistky Staropazovskej jednoty Tamara Miličevičová, Milica Medvedová, Mina Osmajičová, Iva Šučurovičová a Branka Tica sa nachádzajú na širšom zozname reprezentácie Srbska, ktorú zverejnil selektor Giovanni Gvidetti pre Ligu národov. Na zozname je 30 hráčok a tohtoročná Liga národov sa bude konať od 14. mája do 23. júna. Do finále sa dostane domáci Tajland a 7 najúspešnejších selekcií. Hádzanárky mali 2 týždne pauzu a teraz pokračujú v boji s konkurenciou. Zápasy druhého kola play-outu sa hrajú dnes a zajtra. Hádzanárky mladosti zajtra pocestujú do Kruševca, kde sa stretnú s družstvom Napredak 12. Zápas začína o 19.30. V rámci 24. kola srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina jednota zajtra privíta Radničky zo Zrenjanina. V nedeľu o Mladinac privíta železničiarov z Indie a Podunavac bude hosťovať v Šajkáši, tam si sily zmeria s Borcom. Vojvodinská liga skupina Juh, Radničky zajtra hrá vo Veterniku, Dunaj v nedeľu privíta hráčov z Bežky a Jadran privíta jednotu z Rumenky. Srémska liga, Srémac zajtra hrá v Mačvanskej Mitrovici proti klubu Podrinie. Zápasy sú na programe o 16.30. Jedine stretnutie o Mladinac železničiar začína o 11. hodine. Srbský tenista Dušan Lajovič sa prebojoval do štvrťfinále ATP turnaja v Barcelone, keď dnes v 8. finále zvíťazil nad Španielom Alejandrom Davidovičom Fokinom 7-6. Lajovič v štvrťfinále bude hrať s víťazom zápasu, ktorý odohrajú Austrálčan Alex de Minora a Francúz Arthur Fils. Víkend všelijaký, v sobotu bude polooblačno, s prevahou oblakov slnka pomenej, teploty z minimálnej 5 sa vyšplhajú po 17 stupňov, mierny vietor pocítime najmä zo severovýchodu. Nedeľa upršaná, bude oblačno s častými daždivými intervalmi, pršať by mal rôznej intenzity, teploty od 3 po 11 stupňov a mierny premenlivý vietor. No a na záver ešte meninoví oslávenci, dnes Ratimír, zajtra Hvezdoň a Marcel a v nedeľu Želislav. Piatkové správy končia, želáme vám príjemný zvyšok dňa.